Poučenie Pátra Javorku študentom Rusika pred odchodom na prázdniny. Milí žiaci, o 2 až 3 týždne ukončíte školský rok a vraciate sa k svojim. Viem, že sa teraz usilovnejšie, s väčšou horlivosťou venujete vede, aby ste s dobrým úspechom zložili skúšky. Je však známe aj to, že bez Božej pomoci sa veľmi často úspech nedostaví. Preto pri tejto suchej práci netreba zabúdať ani na povzbudenie ducha. Čo sa týka vašich prázdnin, mienim vám dnes navrhnúť na premyslenie 2 myšlienky. Jedna sa týka vás samotných a druhá sa týka blížneho. Čo sa týka vás samotných, pripomeniem vám tieto slová. Budú vás sledovať všade, už na ceste, vo vozni, doma u seba, v kostole, na ulici. Budú vás sledovať rodičia, bratia, sestry, príbuzní, klerici, kňazi, ľud, študujúca mládež. Nemo prizerajúca na vás, budú vás chcieť rozobrať. Hlavným spôsobom spoznať to vaše. Aký je teraz? Poznáme ho, býval veselý. Ale či je teraz vážnejší? Či je viac duchovný? Čo miluje? Ako teraz je? Čo rád pije? Čo ho zamestnáva? Čo chváli? V čo dúfa? Čoho sa bojí? Čo ho straší? Čo haní? O čo sa zaujíma? Čím je preplnené jeho srdce? O čom rád hovorí? Či miluje tento ľud, pre ktorý sa rozhodol pracovať? Či miluje duchovné veci? Či praktizuje aj doma to, čo robil v seminári? Čo číta? Čo ho zamestnáva? Jedným slovom, budú chcieť preniknúť do vášho srdca a dozvedieť sa, ste skutočne duchovná osoba? Hoci vám z toho nič nepovedia, urobia si o vás úsudok. Preto chceme vám dať jednu myšlienku. Hľa, stali sme sa divadlom pre Boha, anielov i ľudí. Ecce spectaculum facti sumus, Deo angelis et hominibus. Inými slovami, Deo et angelis. Boh a Božie sily od nás očakávajú vernosť v jeho službe. Vyvolil si nás z mnohých. Vyvolil som si vás, aby ste išli a prinášali ovocie. Elegi vos, ut eatis, et fructum afferatis. Komu bolo viac dané, od toho sa bude viac vyžadovať. Qui plus accepit, plus exigetur ab eo. Naša epocha má svoje ťažkosti. Súčasná hospodárska depresia citeľne zasahuje ľudásť. Budú sa na vás pozerať, či žijete tak, ako káže vaša reverenda. Teda, či ste človek Boží, alebo človek tohto sveta. Tak nech svieti vaše svetlo. Čo mám na sebe zmeniť? Toto je jedna myšlienka. Stali sme sa divadlom. Druhá myšlienka týka sa blížneho. Počas prázdnin nebudete len žiakmi ako počas roka. Ale to neznamená, že by ste sa nevenovali vede. Treba skúmať niektoré filozofické otázky. Učiť sa ruský, slovanský jazyk. Nebudú tu len dobré okolnosti, ktoré tu, v škole, udržujú vášho ducha. Modlitbou aj čítaním. Je známe, že dôjde k voľnému stretu so svetom, čo dá možnosť, aby svet ovplyvnil vás a aby ste vy ovplyvnili iných. Dúfam, že vás Pán Boh zachová nevinnými a budem sa za to modliť. Ale snažte sa vy ovplyvniť iných. V tom nech vám je príkladom sám Pán Ježiš Kristus, ktorý chodil a dobre robil. Qui transit bene faciendo. Preto aj moja druhá myšlienka. Transite bene faciendo. Prechádzajte a robte dobro. Veľa. Skutky milosrdenstva sú telesné i duchovné. Potrebujeme nielen pozemský pokrm, ale viac ten duchovný. Tu ste sa sítili. Denne ste sa tu učili, alebo poučovali. Ľud to nemá a v tomto zmysle môžete urobiť veľmi veľa. Budete mať rozhovory s domácimi, so svojimi. Dajte im zo svojho pokladu. Veľa krásneho ste tu videli, počuli. Dajte z toho dobrého, čím je preplnené vaše srdce. Nech každý, kto vás stretne, odchádza bohatší v dobrom. Hľa, malé svetlo pre apoštolát.
Transite benefaciendo. Prechádzajte a robte dobro. Bude veľa príležitostí tešiť iných. Poučovať svojim dobrým príkladom. To je tiež apoštolát. Hneď keď vstanete, hneď po skončení rannej modlitby, každodennou návštevou svätej liturgie vydajte vôňu svetosti, bonum odorem sancti, svojim domácim. Ale aj keď sa hráte pri exkurziách, aj tam nech je vo vás tá vážnosť, ktorá prináleží duchovnej osobe. Buď prítomný, sveto bývajúci. Toto spytovanie samého seba sa teraz zameriava na budúcnosť. Podnikajte a pracujte, kým sa nevrátim, pretože čas je krátky, hovorí Pán. A v tomto vedomí, že život plynie v náhlivosti, sa snažme stať milými Bohu. Popritom bdejte a modlite sa, aby ste neupadli do pokušenia. Teda, pamätajte na to, že sme sa stali akýmsi divadlom či predstavením pred zrakom Boha aj ľudí. On sám nakoniec prešiel svetom tak, že konal dobro.